Nie každého muža príroda obdarila tak, ako by si prial. Štandardy v dnešnej dobe spôsobujú, že muži s menším penisom môžu mať problém so sebadôverou, prípadne s randením. Všetko má vyriešiť nová zoznamka práve pre mužov s menším prirodzením. Tvorcovia zoznamky dúfajú, že pomôžu ľuďom uvedomiť si, že veľkosť nie je všetko a dobrého milenca môžeš hodnotiť aj podľa celkom iných zručností. Za mesiac sa do zoznamky zaregistrovalo 30 tisíc ľudí, z toho takmer tretina žien. No, ja, ak by som mohol, no nebudeme predsa rozprávať o veľkosti genitálií. Že? Toto je taká téma ľudia zlatý, no, veď to ako... Ja navrhujem, aby sme hovorili o umení. Olga, ty si umelkyňa. Prosím ťa, nevieš mi povedať, pre koho vytesal, pre ktoré mesto vytesal Michelangelo Davida? Pre Florenciu. Presne. Tak. Teraz mi povedz, keď David stojí tak ako, čo má na ľavom pleci? Prak. Presne. A teraz mi odpovedz na otázku, aký má David pipík? Taký malinký a milý. Ja som vedel, že sa na Olgu dá spolahnuť. Ide totiž o to, že estetické... Ale ak dodala, že milý, určite. Estetické kritéria sa menia. Áno. V čase gréckého ideálu krásy, kto mal väčšieho pipíka, tak bol terčom výsmechu. Smiali sa z neho, že pozrite sa, akého má veľkého pipíka. Jednoducho, kto má malého, stačí si počkať niekoľko storočí a opäť budete v kurze. Áno, ty sa potešili teraz. Nerád, veľmi nerád hovorím k tejto téme, pretože ako si táto zoznamka sa ma naozaj netýka. No ale to je tá seriózna časť. Áno, áno. Ale my už kedysi v rannej mladosti sme vymysleli malý, veľký. Sú dva druhy totiž mužského... toho mužskej hrdosti. Ano, existuje takzvaný perák a harmonikár. Perák je taký, že v prípade bojového nastavenia on sa zdvihne, ale nezmení tú veľkosť. Harmonikár sa zdvihne, ale niekoľkonásobne zväčší veľkosť. Čiže nemôžeme hovoriť, tak vznikol ten vtip, že prečo ty máš vytetované na penise márne. Hovorí, no to keď som v stave bojovej pohotovosti, to sú mariánske lázne. Vie? Čiže to je starý detský vtip. No takže toto som chcel povedať. A čo sa týka žien? Ja aj z literatúry, aj z rozprávania, že tam je 10 tisíc žien sa prihlásilo, musím potvrdiť, že niektoré ženy majú naozaj malý penis. My ženy tento problém nemáme. Akurát, že na rande by sme mali chodiť s centimetrom. A to by sa tým... Čo ja sa tu dnes dozviem? By sa to vybavilo. Olinka, ale to nemáš po tých rokoch v oku. Tak, len u jedného. Ale ja som teraz si spomenula na jeden vtip, ktorý sa o dĺžke tejto veci rozpráva, že jeden chlapík si dal ušiť nohavice a potom ich nosil a strašne ho začalo boliť brucho, noha. No, veľmi zle sa cítil, tak išiel k lekárovi a lekár povedal, viete čo, máte ten úd strašne dlhý, to treba skrátiť úplne na minimum. Tak ho operoval, skrátil mu, no a počasie išiel ten chlapík znova ku krajčírovi a krajčer sa ho opýtal, na ktorej strane ho nosíte. Lebo keď by ste ho nosili na tej úzkej, tak vás začne strašne bolieť brucho, nohy. A ja neviem, čo ešte. Chudák. No to je klasická krajčírska otázka, keď berie mieru v tých citlivých partiách. Na ktorej strane ho ráčite nosiť? Vy ste to vedeli, toto, že nie. Teba sa to nikto neopýta. Napriek tomu, že mám gule, nie. No, ešte mi to tu dnes povedal.